Zdravím vlčatá, vidíme sa po mesiaci a vítam vás tu v novej hry Squadbusters. Som tu s kamošom. Hola amigo. Dobre, a ideme hrať. Môžeme? No môžeme. Okay. Zapni to, ne? Počkaj, to si kupujem Fusion kľúče a je to tady. Táto hra včera bola pre tých... Celkovo vyšla, alebo len pre tých, čo si ju predregistrovali? Celkovo už teraz vyšlo. Á, tak včera vyšla. Možno už aj predvčerom. Lebo ja som to zistil, keď som zapol grafku. Ja som to zistil, mne prišlo oznámenie, že aplikácia Squadbuster je nainstalovaná do vašho zariadenia. Čo je, no ja mám to vtedy prvýkrát. A ja? Royal Goes Our Hunting Map. Ja si zapnem ja si chcem dať. Ja si berem Colta. On dáva ráno kecky. Ako jo. Aj ty ho fajčíš? Hej. Aha! On je po... Aha, on je so mnou! Jo, to som chcel povedať, že on je spojenec potom. On bude zhrať teraz. Why did the chicken cross the road? A už je dead? Aha, to tu nevydržal veľa. Nie, ide po mne jeho boty. Bo asi vydáme. Ja som štri. Kľúče. A ty aj keď nejakému druhému hráčovi zabiješ? Jo. Hog Rider! By the way, pre vás, čo sledujete, je toto PvP. Dick Shelly, čo je OP? Hej? Čo robí? Čoj! Dick more čo raketa je Shelly. Ešte keď ju mám na Fusion. Ona je strašne OP. Ona dá už také tecky. Ona normálne ultimátku na teba normálnu strelu pošle. Oj. Na začiatku. Ty máš dlho primov? Nie? Nemám ani jedného. Ubastit. A koľký som? Štvrtý, ty? Prvý, o more. Ja? Že koľký som? Ty si prvý. Ne. Díky teraz Royal Golfov mám. Strašne veľa. To si ty? Jo, to sú tvoji. Strašne veľa svoje, že? Si pozabíjal? Ja... Pozabíjal. Len troch. Zabil si všetky? Len troch hovorím. Čo ťa ostatní naháňajú? Nie, ostatní tam fajťa. S akým? S tými mojimi duchami, teraz ty. A to sú. Dobre, ja zramet. Nice medika mám. Ja potrebujem zabiť jeho. Hog Rider. Yes! Hog ich naháňa. Aj? Nemám mediku. Čo si dead? Nie. Fusion cesta, rýchlo. Barbarian King. O more, prišera! Kaiju. Vieš tá, čo bolo v brav... Godzilla, stará. Jo, stará Godzilla. Jo. Inak sorry za vaše uši, keď veľa kričím. Po mesiaci tak točím, tak si musím zvyknúť. Fusion Dynamite. Prečo vyhráš? Bojím. Bojím. Vygal širina je strašne OK. Šiš. Nie. Koľko som štvrtý? Ja som skončil druhý pred koncom a prebehol o maličku. Nice. Vygal širina dobre vyzerá.
lebo ty si zabíjal, ale si nezabíjal. Z jedného som zabíjal. Ja som tiež nejednám, ja som započul viacerý. Pohodí, že čo má lepšie, kto má lepšie. Vy síce nevidíte. Gomen. A máš to lepšie. Greg. Spellbooka. Battle mode. Spell. 1000 koní. Dáme ešte jednu? Ja keď pick up 200 gem, mám toto. 200 hore. Nice. Počkaj, ešte v shope som nebol dneska. Ja si tu pozriem všeli, že jak bude vyzerať na ultimátnu modu, že? No tak tam čo sme dostali za dara. No. Na ultimátka. Už máš jedný? Nie, ešte, ale on si ju pozerám. Maxa jak bude. Ako... Ten hlavný skin je druhý. Boostla. O more, flash. Čo? Max? Ja chcem ísť hobu. Hog Wizardwood. To je to, ty Kto, čo? sa pozri. Ho, ho, ho. A? Zajímavé. Asi nekúpil. Tá vyzerá dobre. Yes. Ona je stará! Tu chcem. Ona vyzerá ako za Nice. stará. To Vidím. To je Piper? Nie, asi to. To bude? Nie, to nie je Piper. To je to. Toto posledné celkom tu. Jo, to bude asi z toho Bumbič. Toto nehovorím, že to je Electrovizard. Pemka tu je. To je asi. Neviem, Pemka. A to není Electrovizard. To je normálny. To je normálny Vizard. Naozaj, to je normál. Teraz som si to všimol, že je normálny. No tak. Ale je to asi Elektro. Ja chcem toho. Dobre. Ale jak počúvať? Také malé ochrofnutie. No poďme už hrať. To si neochrofne. A to už zabije. Môžeme ísť ďalšie kolo. Fusion Prima. Môžu vás teraz Fusion? Kľúče? Neviem, uvidím. Nie. Dáme asi ešte tento zápas. Tuto katneme. A my ešte pre vás potom možno pojeme točiť a čo iné. Máme jedno. Asi čo by sme chceli. Plus máme aj také, že kockovaté. Počkovaté, ale ešte jedno. Také, že... Tam sa hovorí. H. Ja toto. To som ešte nedal stiahovať. Ešte raz má Fusion. Ale s Hogom sa dobre hrá. Jo, no je Double Trouble. Teraz som si všimol. Koľký si? 7. Tretí. Tak toho... Ja už mám 2 Fusion. Ja nemám ešte ani jedného. Jenny. Nice, druhé miesto. Čo sa stane, keď je so mnou ten most? Fusion si zoberieme niečo, rýchlo. Grega si vezmeme. On má Fusion šelínu. Koľký si? 4. Druhý. Štvrtý. Som už prvý. Som tretí. Ja som furt štvrtý. Druhý. Ja prvý. Tretí. Why did the chicken crow? On má troch Fusion, toto už odbudaj. Ty máš koľko gemov? 14.
19. Zrejme. Máš aj Fusion do čo? Hej, mal som Grega, už nemám. Prečo Grega si bral? Neviem. On to. Nehovorím, hej, že je zlý, ale... Stará Godzilla. El Prima mám Fusion. Čo? Možno ty máš aj jeden game viac. O 2. To ti nevadí, že máš už medika? Dobre som rýb. Naháňa ma to. Si teraz idem rýchlo Fusion dať. Z epickej časti. Je zvíčku Fusion. Kde si sebe, ja ti idem pomôcť. No. Tu máš každý hanti. Ja idem za tebou, ja to budem kryť. Si ide? Nie ešte. Tu. No. 6 som. Dobre. Nie. Do teba zdrojom. Shit. 1, 5, 8, 7, 6. Nie, ja som skoro skončil prvý. Ty si tam zabíjal toho veľkého robota? Nie. Koľko som zabil? 0. Poď ďalej. No schválne. Si skápal? Rare, obidvaja. Dynamite. Dynamite. A ty ho máš viackrát. OK, toto bude pre toto video všetko. Uvidíme sa pri ďalšom a čau!